Čo to je zakázané? No jasné. Ukáž to. Čo? Poďom čakať. Kilometr 130? Aha, tu je ten paštekár. Čo to je zakázané? No jasné. Ukáž to. Čo to je? Neviem. Ježiš, kokotiny. Cigareta v papuli. A ideš, aha. A čo si dáva? Kokot, aha, to čo tu máš? Samé plechovky. Ale ja mám čo? Vedel si o tomto novom monstri, Pálo? No. Ešte aj vdoknak tu je. Nevadí? Ja sa... Musím vás asi označiť, čo? Kde ste tu? Počkaj sa na to nadrob, to víš? Napresno. Pome. Pome, to je ona. Dobre? A poďme. To je ona. Paráda. Dosť úzko je tá ptička. Sa mi to jedno, ruky druhé. Mám ešte 3, ale dám to, musím. Potom dáme na 180 a dáme chyty. Naser sa! Hop, dávaj, dávaj, dávaj. Dobre. Po dole. To je ona. To je ona. Paráda. Hop. Po piči. Ty piču. Aha. Poďme na taký pokiaľ. Dávaj, dávaj. Som si ešte sa robil na piču mŕtvoli. Ja som nedával kolena predtým. Ja na tejto tiež neviem robiť tak dobre s tým, že je meká. Nemám v tom zvyk. Ja som nikdy nešiel s kolenami sem, ale keď som išiel dozadu, vieš? Ako na tejto konkrétne Maxko nedám asi nikdy, lebo ja som ani nie je taký zvyknutý. Je mi to tu ťažšie proste. Ale po... Dávaj, a spevni si ho tam najprv, spevni, podaný nádych. Podaný nádych. Čo je? Čo? Ťažké na pocit. Tak kurvia myslím na penáze. A je lepšie na stojaka, či? Ako chceš? Ja ti poviem volať čo potom. Pome, kľude. To je ona. To je ona. No.
Poďme easy. To je ona. Paráda. Ej, piješ jes? Hop, to je ona. To je ona. Máš ju, krása. Dávaj. Dobre si. Hopla. Dobra, hop, pomeď. Hopa. Hoj. Jednu. Ako nič. Hop. Počkaj. No, dopri sa dolo. Nádych podaný, do brucha, do branice. Zadrž a pocani to. Dozadu, pri prc. Tak. To je ona. Tak, a ešte jednu. Tak. Dobrá, Pavel, dobrá. Čo si tam šuškáš? Nie, vrata. Do piče mi to vyzlo teraz. Pozeraj! Koľko tam dalo? Koľko tam je? 107. No koľko si tam dal? 107, no. Asi. Čo dvihnem, to sa ráta. Ale ja neviem. 130. Plus ďalších 15. Môže byť. Koľko tam je teda, čo? 107, však teba som určite rátať. Dobre. Však dobre. Dobre, však porádku. Ty si rozumieš. Aha, kde tú gumu, čo robíš? Neboj sa. Vím, čo? Takto? Tak nie. Rovno? Ideme To takto? cvičí, Elda, tačaj. Toto daj na to OnlyFans.
Založím OnlyFans a takéto tam dávaj. Áno, Ja triky z Expanderom. No. podiel si delíme. By si začal na OnlyFans robiť videá, že učíš ľudí deadliftovať a tak. Takto, chcem máš. Aj teba. No poď už. Môžem. Hej. Som ti dal vesničku, môžem. Neviem, či ich robí na tento príčiže. A v kľude všetko postoj, jak máš byť. Poriadny nádych do opásku, do branice a do zeme. A poď, to je ona. V kľude? Poď, to je ona. Ešte jednu, ešte jednu. Ja budem deadliftovať iba u vás, ja som zložený na trojku do 160 minút. A pridajú 170. A 170. 160. 170. Ja som dával, že On sa to nedobíja, kámo. vieš, čo som robil na piču, ja keď som ťahal, tak ja som nedával kolena predos, ale automaticky som padal dozadu. Nalaj. Na srdca, pánu. A poď, Mažu. Poďani to. Mažu, dobre, dole. A ešte jednu. Tí projektanti. No ve to je riadne také. Tam už sú iné počty, kámo. Ešte aj príklady a tak. Matematika. Matematika musí byť. Palová matematika. Palo by bol dobrý fyzik. Nemyslíš? Ja práve, že ťa chcem tak hecnúť, to nie je, že robenie si piču, jak to aby si išiel bomby. Práve, že to je také, vieš, že poď, Krista. Nie, že piču si robím. Musím baviť. A pome, neponáhľaj, v kľude všetko. Poriadny postoj, všetko. Neboj sa. S nami poťaháš pekné čísla. Dobre, v kľude, poriadny postoj, do zeme zatlač, jak keby dole k presu chce zatlačiť veľkú váhu. Poriadny nádych a zadrž. A podsani to poriadne, hej? Nádych a podsani. A drž. A tlač do zeme. Poď! A koľko tam bolo teraz? Palo, orátaj si to. Orátaj si to a zisti. Orátaj si to. No rátaj. Osemdesiat krát 2 máš 100 šedé, plus os 20, 180. Áno? Ty nevieš rátať potom. Však sa to nechce. Pome. Ešte udržíš, poď. Neboli. Boli, ako to? Neboli. Fuj. Vieme na teba. Daj mi pokážeš ma, nepoď. To málo význam. Pome. Ešte udržíš, poď. Neboli. Boli,